Vítam vás. Mojím dnešným hosťom je Svetozár Špalek, ktorý je farmár. Zdravím ťa. Dobrý deň, prajem. Ahoj. Dobrý. V princípe na Slovensku by to mal byť asi hospodár. To sme tak vymenili z toho zahraničia. Ale čo sme nevymenili, je naša láska k prírode, ako k takej. My sme mali dlhé tradície toho, že naši starí rodičia mávali svoje hospodárstva alebo poľnohospodárstva, kde si dopestovávali a chovali svoje vlastné produkty. No ale postupom času to tým rýchlejším konzumným životom trošku dávame nabok a kupujeme si to, čo nám príde prakticky asi najlacnejšie. Ale my samozrejme máme, ako som povedal, dlhú históriu v tom, že sme si robili produkty sami a tak som pozval tohoto našeho, pozor, novomestského farmára. On teraz žije teda v Čachticiach, ale je to novomešťan a tak som ho pozval, aby nám niečo povedal, aké to je farmárčiť u nás na Slovensku a tak popýtame sa celkovo, aký je vlastne život takto na dedine z pohľadu pravého novomešťana. Hajovkár povedal. Sveťo, ty si aj priniesol rôzne produkty, k ním sa k všetkým pravdepodobne asi nedostaneme nejakej časti, áno. Ale najprv mi teda povedz, keď ty si ten mestský typ z Hájoviek, ako si sa dostal na farmu do Čachtic? Tak úplný hájovkár čistý, nie som pred Hájovkami býval ulicu, teda ešte tie Hájovky neboli, keď som tam býval ja, nejak moc rozrastené, teraz už sú vo veľkom. Ale v podstate pred 14 rokmi sme kúpili s manželkou malý domček, ale k tomu domčeku prináležalo veľká poľnohospodárska pôda. A bohužiaľ teda nebola 25 rokov obrábaná nejakým spôsobom, tak sme postupne, ako sme si začali budovať a upravovať dom, tak sme začali upravovať aj tú pôdu. Zo začiatku sme si vlastne dopestovali alebo vyrábali veci viac menej pre seba, ale stávalo sa nám čoraz častejšie, že prišli známi kamaráti a toto máš a to predaj mi niečo z toho alebo to posun mi nejaké výrobky z toho a tak. Až nás nejakým spôsobom dalo dohromady s tým, že sme začali produkovať zo začiatku len nejaké malé množstva a len niektoré druhy. Mal si ten vzťah k tej prírode už predtým alebo to si získaval počas toho? Tak keď som bol chlapec nejaký na základnú školu, keď som chodil, tak my sme bývali v štvorbytovke, ktorá mala vlastnú záhradu vzadu, čiže tam niečo bolo a s otcom som chodieval do Mnešíc, sme mali marhulový sad, kde sme vlastne zberali marhule a predávali sme tam pri baráku, ak sa kedysi to proste robilo, takéto predávanie prebytkov. Takže niečo tam bolo, dokonca na strednej škole v Novom meste na gymnáziu sme mali odbor poľnohospodárstvo. No, bol to taký trošku taký pokus vtedy gymnázia, že zadelilo jednu, dve triedy na časť poľnohospodárstva, ale tam to bolo naozaj len v rovine teórie, tam to nebolo so žiadnou praxou, s ničím iným. Ale postupne, tak hovorím, ako sme bývali, tak sme dochádzali k tomu, že nejakým spôsobom sme zabudli využívať to, čo máme. A videli sme to aj na tom, keď sme zakúpili tieto pozemky vlastne s tou nemovitosťou, pretože 25 rokov na nich nikto nehospodáril. Boli zarastené, bola to džungla, kde nám ani nemohli ukázať, že ktorý je náš pozemok, pretože sme sa nemohli cez to dostať. Takže postupne sa to začalo nejakým spôsobom revitalizovať a začali sme vlastne na tom pomaličky a veľmi postupne hospodáriť, pretože za 14 rokov nie sme takí klasickí farmári, ktorí dostávajú dotácie a podobné veci. My sme za 14 rokov nedostali, ani sme si nepýtali, ani sme nedostali, ani nikto neponúkol nejakú dotáciu, pretože tá dotácia je vždy nejaká účelová, za nejakým účelom niečo podporiť a niečo potlačiť. Ja nie som nejaký moc zastanca dotácií a preto vlastne všetko sme si vybudovali, jak sa hovorí, za svoje a svojimi vlastnými rukami. My dneska sa už snažíme všetci nepracovať vyslovene, alebo nie rukami. Aj tie školy predsa len sú viacej orientované na takú tú papierovú prácu a snažíme sa robiť čo najviac buď online, alebo tak, a nie je to fyzicky pracovať. Aký bol ten prechod? Tak nerobí mi to nejaký problém. Nejak som nebol vyložený kancelársky typ za celú svoju dobu. Pracoval som síce, čo sa týkalo strojariny, ale viac menej nerobilo mi problém.
byť monterka a pracovať. Takže je to v podstate, ja môžem povedať, po takej dobe teraz, po tých 14 rokov, môžem povedať, že to je v podstate lepšie, ako byť niekde zatvorený v kancelárii. Človek si vyčistí hlavu, naplánuje si svoju prácu sám, robí si sám pre seba, robí si to, by som povedal, s radosťou a s chuťou a okliští sa rôznych tých takých stresových situácií a podobne vo firmách a vo veľkých podnikoch a v týchto. Takže je to, nie je to pre mňa problém a v podstate je to pre mňa určitým spôsobom výhoda a som veľmi rád, že som toto podstúpil a že toto ďalej robím v tomto. Ty si rozprával, že to išlo nejakým spôsobom postupne, áno, že sa aj pridávali tí ľudia, ktorí od teba niečo chceli. Tak skús tak skrátke, ja viem, že to je teda 14 rokov si hovoril, tak skrátke, akým spôsobom to postupovalo? Postupne sme začali vlastne spracovávať ovocie, ktoré nám, keď sme kúpili pozemok, na tom samozrejme boli určité odrody, určité staré stromy. Veľká časť, ale bohužiaľ sa musela vylikvidovať, pretože boli buď napadnuté škodcami, alebo boli tak už v takom stave, že naozaj sa nedajú používať. Za tú dobu sme si vysadili vlastne nový sád a z tých produktov začali sme nejakými džemami, ktoré sme mali, robili sme 2-3 druhy džemov. V dnešnej dobe máme 28 druhov. Začali sme postupne so včielkami, mali sme jednu, dve rodiny, spravili sme si med, tešili sme sa z toho, že máme vlastný produkt, že naozaj vidíme, ako sa to robí, ako sa to spracováva. Začali sme si robiť sviečky zo včelých produktov. Začali sme viac menej ošetrovať alebo upravovať plochu na to, že tam sú samorastúce bylinky. V dnešnej dobe veľmi podstatné. Rozšírili sme včelstva postupne, aby sme vlastne pomohli tomu, čo sme začali sadiť. Či už stromy, alebo samovoľné rastúce bylinky, ktoré sme vlastne podporili tým, že sa krásne opelujú. A zároveň vlastne opelujeme aj ostatným susedom, pretože... Takže to celé spolu súvisí, áno? Je to taký kolobeh toho. Vlastne nechceli sme nejakým spôsobom zasahovať hnojivami do stromov kvôli včelám, pretože vlastne toto je najväčší nepriateľ, vlastne sám človek, že postrekuje rôznymi vecami. Bohužiaľ, v dnešnej dobe sa to stáva, že ľudia si neuvedomia, kedy sa môže postrekovať, keď je to dané, že postrekovať skoro ráno alebo neskoro večer. Už väčšie podniky poľnohospodárske to akceptujú docela. Bohužiaľ, niektorí malí drobní roľníci to neakceptujú. A tak sme chceli hnojiť prírodne, tak sme si poriadili prvé kusy oviec a kôz. Dneska naše mini stádo číta nejakých 30 kusov a potom sme doplnili prepelicami, nejakých 300 prepelic máme, čiže vlastne využívame tieto dva segmenty, toto hnojivo k kompletnému hnojeniu pozemkov, vlastne tým už samotným vypásaným alebo potom úpravou prepeličieho trusu k hnojivám a s tým si vlastne vytvárame. Čiže my na farme napríklad nemáme k dnešnému dnu ani postrekovač, takže nepoužívame takéto nič. Tie potraviny, ktoré sú normálne vo veľkých obchodoch, by sa mali nazývať chemo, už len z toho, akým princípom rastú. A tie normálne, štandardné, vypestované u tých farmárov našich, by ani nemuseli byť bio, pretože to je bioprodukt tak či tak. Takže ty sa snažíš robiť teda bioprodukty. Áno? Keby sme to tak chceli povedať. Z takých klasických včelých produktov samozrejme med. To je v podstate gro toho, kde je väčšina včelárov včelárči. S takýmto zámerom vyprodukovať si vlastný med pre vlastnú spotrebu. Samozrejme, že sú včelári, ktorí si zoberú 2-3 rodinky, robia si to pre seba, v svojom prostredí, úplne v pohode. My sa snažíme to trošku rozšíriť s tým, že by sme chceli aj trochu niečo predať našich prebytkov, pretože z toho žijeme v podstate. Takže snažíme sa, ako povieš, trošku viac. Máme zhruba dohromady nejakých 30 včelstiev, máme dve stanoviská v Čachticiach a v Podkoziniciach na Zahradskej. Na Zahradskej je absolútne oblasť, kde nie je žiadna výroba poľnohospodárska, čiže tam je to absolútne, naozaj dá sa povedať 100% bio. V Čachticiach máme v susedstve polia, ale zase je tam
korekcia našich poľnohospodárov, poľnohospodár, ktorý tam vlastne pracuje, že dodržuje také tie veci, nestrejká vtedy, keď sme sa dohodli a podobne, takže je to celkom fajn. Určite medzi tie produkty, ktoré včelári štandardne robia, každý pozná, je propolisová tinktúra. Aha. Je propolisová tinktúra, to je vlastne takisto získané 100% od včelov. No a potom už sa vyrábajú rôzne veci, ako keď sa stápa vosk. Keď sa stápa vosk, tak sa robia rôzne sviečky odlievané, alebo z medzistien sa robia sviečky, hovoríme, šúlané. Ale ten včelí vosk sa dáva takisto do rôznych krémikov, balzamov, kde sa používa a je to v podstate, aby bolo zachované to naozaj prírodné. Veľmi dobrou vecou je včelí pel, ktorý vlastne včielky teraz v tomto období vidíme, že keď sú rôzne, behajú po internetu rôzne fotky, ako majú na nožičkách také veľké žlté guličky, tak vlastne cez peluchyty sa vlastne dáva, chytá tento pel, keď preliezajú do úlu. Vidíte, že je to vlastne rôznofarebný pel, to znamená, že včielka naozaj nie je, že do jednoho úlu bude nosiť len z jedného stromu, čiže je to rôznofarebný pel získaný z toho úlu a hovorí to vždy o tej štruktúre tých stromov a tých kvetov, ktoré sú v okolí. My máme obidve stanoviska, dá sa povedať, že čiastočne pod lesom, alebo aj v Čarticiach sme pod bývalým kameňolomom, čiže máme tam aj čierne maliny, aj hloh, proste je to taká zmes ovocných stromov týchto vecí a to isté máme vlastne aj pod Kozniciach. Čiže máme takúto farebnú škálu týchto pelov, pretože je to vlastne zozberané zo celého toho produktu. Je od ľudí cítiť nejaká podpora tých lokálnych produktov, alebo ani nie? Tak určite, že ľudia sa trošku viacej prikláňajú k tým lokálnym produktom. Samozrejme, najväčší problém je tá cenotvorba, pretože my v takom malom množstve, akom to robíme, nedokážeme nejakým spôsobom konkurovať veľkým reťazcom. A je to na ľuďoch, ale chvála Bohu sa trošku to povedomie ľudí dvíha tým, že vlastne podporia tých lokálnych. Tie ceny sú niekedy naozaj také rozdielne, ale proste nemôže očakávať kvalitu za takú cenu, ako sa uvádza v niektorých tých reťazcoch, pretože naozaj pri cene medu za 2,90, ak niekto očakáva, že kupuje med, tak to je naozaj, by bol asi blázon čistý, pretože to sa nedá. To proste, ani keby to bolo odkiaľ dovezené, proste to sú, to vôbec nie. Ale bohužiaľ, slovenské zákony sú také a slovenská legislatíva umožňuje doviesť med z akejkoľvek krajiny, stačí, keď sa bude čapovať do pohárov na Slovensku a môže dostať papier, že je slovenský. Ja som aj počul o tom, že medy sú, že to nemusí byť med dokonca, že to robia nejak s cukrom. A... Sú rôzne. Ja osobne teda neviem, ako sa to vyrába, ale proste medy, ktoré máte v reťazcoch a ktoré tam sú rok, 3/4 roka, rok, a zostávajú stále tekuté, tak asi niečo nebude v poriadku. Kvalitný med vám musí začať cukor natieť, klasický med od včielok, vždy tie repkové začínajú skôr, ale tie ostatné musia cukor natieť. Ak vám necukor natieť, proste po nejakom období 3/4 roku, tak niečo nie je v poriadku. No tak to už ma napadlo. A čo v tom prípade, keď napríklad mám rád tekutý ten med a už je z cukor na teli, môžem ho trošku zahriať? Pýtam sa, pretože tam by mala byť určitá teplota. Tam sa doporučuje, rôzne recenzie hovoria, ale do tých 20 stupňov sa nič nestane. A práve pre tých ľudí, ktorí majú rady nie, že moc cukornatý, ale má stále taký ako nátierkový med, tak v podstate sa robí pastovaný med. To je vyšľahaným klasického medu. To sa robia tie prvé jarné, ktoré veľmi rýchlo cukornatejú. On zostáva taký biely. Zostane biely ako maslo a vlastne ten takisto po nejakej dobe vie stuhnúť čiastočne, ale nestuhne tak ako klasický med. Nie je tam žiadna prímes zase, aby si ľudia nemysleli, vidia, že biely med. Nie je tam žiadna prímes, je to len vyšľahaním, vlastne pastovaným, vlastne ten proces pastovania, pastovaním toho medu. A povedz mi to, na tej farme vlastne robíte z tej celej rodiny, alebo tam máš ešte nejakých iných ľudí, ako brigádnikov, alebo to robíš sám so ženou nejako?
Robím to sám s manželkou, ja to mám ako hlavné povolanie, manželka je ešte zamestnaná, takže tá pomáha vždy po práci a pomáhajú už aj dcery, takže takisto sa snažia, robia napríklad takéto mašličky na naše výrobky, uvazujú moje dcery, takže robíme to celá rodina, ale no, my to nehrotíme do nejakých extrémnych situácií, že máme plán, že tento týždeň musíme vyrobiť niečo o 1000 kusov. Hej, my sa ani k takým množstvám nedostávame. My robíme skôr rôznorodosť a tá rôznorodosť medzi 60 a 80 typami výrobkov a robíme to v menšom, tak aby to dosiahlo svoju kvalitu a ten počet, ktorý požadujeme, kvantitu. Zmenil sa tvoj život pri kontakte s tými zvieratami, ktoré ti tam neustále pribúdajú? Cítiš sa byť nejaký iný než si predtým? Napríklad, že im viacej rozumieš alebo tak? Tak práca so zvieratami je, ako by som povedal, dosť veľakrát úsmevná, ale aj ťažká samozrejme. Človek sa musí stále učiť, čo sa týka aj ošetrovania, nielen chovania, ale aj ošetrovania zvierat, pôrodov, proste to už som absolvoval niekoľko, kedy som vlastne bez lekára, lebo keď v noci máte pôrody, tak kotenie, tak v podstate sa nedá privolať lekár. Niekedy sa to musí pomôcť tomu, musia to vyťahovať, musia to oživovať. Mnohokrát nám, tento rok nám skončili 3 malé ovečky vždy po týždni doma, takže boli ako v domácom ošetrení, alebo všetko dopadlo dobre, takže ono, ten vzťah tým zvieratám si budete úplne nejaký iný, ako štandardný, taký konzumný. Ale samozrejme zase nemôžeme len hromadiť zvieratá, takisto je to vlastne jeden z našich produktov, takže aj celá rodina chápeme, že vlastne raz sa musí okotiť a raz musí skončiť na meso. Takto, taký je kolobeh proste a takto funguje, čiže nie je to úplne také, že, lebo v tom prípade za tých 14 rokov by sme mali už asi 300 oviec a proste neviem koľko kôz, takže to tak nefunguje. Aj deti to už tak berú, že proste je to normálne, je to život, takže takisto k tomu tak pristupujú, takže nie je to tak, že keď zabijeme ovcu na meso, že ju nikto neje a všetci plačú, proste je to chov, je to produkt a vlastne vyplýva to z toho, čo robíme, takže ako nejak sme sa s tým už tak zhodli, že je to v poriadku. Samozrejme, vždy sme radi, keď sa nové zvieratá pribudnú a okotia, ale tak to je život. Keby si mal nejakého mladého človeka, ktorý premýšľal nad tým, že on si bude pestovať to svoje a bude si chovať to svoje, čo by si mu doporučil na začiatok? Tak na začiatok, ak je tak rozhodnutý naozaj a má aj minimálne skúsenosti, úplne v pohode by som sa toho nebál, ale išiel som takisto, sme neboli už tak vyškolení, ako sme teraz za tých 14 rokov. Takisto sme na začiatku veľa sa pýtali, veľa sa učili. A určite je to, pre každého je to, ja to možno len doporučiť osobne. Keby mi to dneska niekto povedal, že teraz začnem znova, tak začnem znova, pretože je to úplne iný pohľad aj na život, aj všeobecné. A myslím si, že by bolo dobré, keby si tí ľudia rozorali tí anglické trávniky, a skôr by si tam nasadili niečo rozumné a nemuseli si chodiť do reťazcov kupovať. V tomto týždni napríklad sa začali predávať nakladačky uhorky, ktoré neviem teda kde zobrali, ale ako je to lepšie, určite chutnejšie a lepšie, zdravšie, keď si dopestujú sami a netreba to ani veľa námahy, ako nemusí každý vyrábať 300 druhov a predávať, stačí, keď si ľudia začnú pestovať sami pre seba a uvidia, že je to možno niekedy zábava, tej starosti zase to nie je toľko, ale je to určite zdravšie, kvalitnejšie a chutnejšie. Priatelia, tak sme na konci, počuli sme ďalší príbeh, tentokrát teda novomestského farmára z Čachtíc. Dúfam, že vás inšpiroval k niečomu, možno aj vy teraz premýšľate, že si začnete pestovať alebo chovať niečo. Možno, že by bolo na čase, už hlavne po tom pandemickom čase, aby sme podporovali aj tých našich lokálnych farmárov a pestovateľov, aby sme mali aj potom zdravší ten život, pretože oni to určite pestujú nielen s láskou, ale taktiež určite o niečo zdravšie, než to kúpite vo veľkom obchode. Tak sa majte pekne, ďakujeme a dovidenia.